Čo to asi, čo to robia práve? Každý deň ich vidím, ako záblesk z neba. Prechádzajú do mňa aj cez teba, bolo mi to treba. Nechápem ich svet, kde sú iba oni. Vytvárajú nezmyselný pohyb bez kontrastu. Keď im nerozumiem, čo do mňa chcú, sledujem, čo sa medzi nimi deje, koľko nenormálnych zvratov. Ľudia dokážu množstvo vecí prispôsobiť sa ako vták, znášať sa po svojich problémoch. Ľudia vedia lietať, je to tak, je to tak. Ľudia vedia lietať, je to tak, je to tak. Chcem byť chytrý, taký ako oni, zvládať všetko bez problémov ako na koni. Nikdy nevypnú, nedokážu stáť. Mám z toho zvláštny pocit, čakám, kedy ľudia začnú lietať. Stále prenasledujú moje kroky, nič netušiace. Neviem, čo do mňa chcú, vidím ich stopy, tiene letiace. Ľudia dokážu množstvo vecí prispôsobiť sa ako tak, znášať sa po svojich problémoch. Ľudia vedia lietať, je to tak, je to tak. Ľudia vedia lietať.